pretože som doniesol tú banku, tak chalani mi za to ponúkli podiel v tej firme. Ako si sa stal členom tejto finančnej skupiny JNT? No, tak to bolo zaujímavé. Ináč to sú miliardári, to by som sa chcel počiarknúť, teda Jakobučka Tkáč, to sú veľkí miliardári. Euroví miliardári, lebo mňa tiež nazývajú miliardár, ale v Čechách, korunou. To je rozdiel. Ale oni sú euroví. Oni sú euroví. Ponúkol som týmto chalanom, že im rozbehnem českú pobočku. Takže som sa odsťahoval do Prahy a v Prahe som rozbehol JNT pobočku. Najprv to bol obchodník, investička, potom som tam našiel tú banku. Aj kúpil som tú banku a tá je takou kľúčovou vecou celej skupiny, je tá JNT banka. No pretože som doniesol tú banku, tak chalani mi za to ponúkli podiel v tej firme. Takže vlastne si im priniesol akoby veľkého klienta, hej? Priniesol som im zaujímavú investíciu, ale priniesol som nám zaujímavú investíciu, ktorá nás posunula do úplne iného levelu, lebo proste mať banku, tak to je... Vedel by si vysvetliť, že konkrétne, že do akého levelu, že vlastne akoby, čo sa... Keď si robil obchody, vtedy to bolo v korunách, aj, a kupoval si niečo za desiatky miliónov, maximálne stovky, no tak banka ti dovolila ísť ako z tých stoviek na miliardy korún. O rád vyššie. Dá sa povedať, že si akoby posunul to JNT na miliardový biznis? Tým si zaslúžil svoj podiel? Áno, môžeš to tak, napríklad to môžeš takto nazvať. No,